Milí Bratislavčania, Bratislavčanky, volám sa Miroslav Vetrík a kandidujem na pozíciu primátora Bratislavy. Zároveň kandidujem do mestského zastupiteľstva za Staré mesto. Mnohí ma po mene nepoznáte, Miroslav Vetrík, ale určite poznáte moju prácu, ktorú v Bratislave robím. 16 rokov organizujem v Bratislave korunovačné slávnosti, aby som ukázal, že toto mesto má naozaj veľmi peknú históriu, na ktorú môžeme byť právom hrdí. Ten vzťah Bratislavčanov k svojmu mestu treba posilniť. Mnohí tu prišli bývať a nemajú k tomuto mestu vzťah. Ide mi o vec. O posilnenie tohto vzťahu. Nepretrčal som sa, preto ma mnohí ani nepoznáte. A takto naozaj chcem pracovať ako primátor. Po korunovačných slávnostiach toho roku som začal zbierať petičné hárky, podpisy, aby som mohol kandidovať. K tomuto postoju ma vyprovokovalo mesto minulý rok, keď si ma zavolalo vedenie a chcelo mi zobrať korunovačné slávnosti. Pán Vetrík, ďakujeme, že ste 14 rokov robili toto podujatie, ale teraz to budeme robiť my bez vás. Našťastie sa nám to podarilo udržať a toto podujatie sme urobili v júni tohto roku, ako 16. ročník. Keď sa takto správa vedenie mesta k obyčajnému malému občianskému združeniu, ako asi potom to vyzerá s verejnými financiami a s verejným záujmom. Pri stretnutiach s občanmi som si zbieral podpisy, aby som mohol kandidovať ako nezávislý kandidát, no im hovorili, že na prvom mieste ich trápi doprava. Ale medzi tými problémami, ktoré ľudia hovorili, bolo aj spomenuté také niečo, taká výtka, že toto mesto sa ku nám nespráva ako k vlastným. Toto mesto už prestáva byť mojim mestom, chcem ísť preč. To treba zmeniť. Ľudia, ktorí tu žijú, pracujú, platia tu podielové dane, musia cítiť, že toto mesto naozaj pre nich niečo robí. Musia cítiť, že toto mesto si ich váži, že si váži svojich občanov. Preto na základe rozhovorov s mnohými odborníkmi sme vypracovali jednoduchý program. Bratislavčania za polovicu. Bratislavčania s trvalým pobytom, ktorí tu bývajú a platia podielové dane za polovicu všetky služby, ktoré poskytuje mesto. To znamená mestská hromadná doprava za polovicu, do mestského divadla za polovicu, na mestské kúpalisko alebo na plávareň mestskú za polovicu. Ako prejav vďaky a úcty za to, že tu žijete, pracujete. Treba ľuďom uľahčiť život. A rozpočet Bratislavy je 360 miliónov eur. Susedné Brno má väčší rozpočet ako hlavné mesto Slovenska. Preto naozaj ten program je reálny a realistický. Nedokážeme vybudovať vzdušné zámky, pospájať východ s západom električkou a traťou. Bratislavčania a dôchodcovia, MHD zadarmo, stačí občiansky preukaz. Nepotrebujete vybavovať si električenku a stáť dlhé rady. A vytiahnete občiansky preukaz, kde je napísané, že ste Bratislavčania, že máte tam, je tam uvedený vek, tak ten revizor, kontrolor povie, pane, ďakujeme, šťastnú cestu. Treba si vážiť mladé rodiny, mamičky, otecko s kočíkom, MHD zadarmo. Čiže takýchto vecí, ako uľahčiť a zjednodušiť Bratislave, je veľmi veľa. Poďme to skúsiť spolu. Zmeňme tú Bratislavu, aby ľudia začali cítiť, že toto mesto pre nich konečne niečo robí. Ďakujem.